Žena moja krásna, pozri sa, čo ti tvoj šikovný mužiček pridiesol. Kde je prášok? Kde je prášok? Nie je prášok, predaný všetok. Emilko, daj polovicu, musím to ísť ukázať svetlane. Juška, veď my môžeme ísť aj na večeru do Košic. Ale a čo vy dvaja? Vysmiatý, vyhrali ste v športke. Čo, mamička, my máme len takú dobrú náladu. Hej, hej, výbornú. Jirku, že ty čo to skrývaš za chrbtom? Ja nič. Okamžite mi to ukáž. Však to je čapice. No tak, vieš, teraz sa nám mimoriadne darí. Hej, hej. Jeden defekt za druhým opravujeme. A ešte nám vrátili aj peniaze za gumy, čo nám dožili... Áno, áno, veľmi sa tešíme, že oprava defektov teraz tak ide. Áno. A niekto klope. Otvorím. Takže vám sa zrazu darí. Áno. Akože z ničoho nič. Áno, Zorenka, vieš, tak defekty sa len tak hrnú. Defekt za defektom. Opravíš pár, pár desiatky alebo stovky, alebo čo? Tisícky. Počúvajte vy dvaja. Koho vy chcete oklamať? My? My? Mamička... My neklameme. Mami, máš návštevu. Nejakí dvaja páni prišli za tebou. Teda za tebou a za Nikolajom. Nechceš mi niečo povedať? Zdravíčko, pani Dorka. Ale, ale, a vy dvaja čo tu? Vy už nepasujete pre kalicha? Je to Nikolaj dosť súrne, by sme ho potrebovali.